Nachádzam sa síce v dedine Hokovce na miestnom potoku Veperec, ale vyzerá to tu ako niekde v divočine, pretože brehy sú úplne zarastené. To je skutočná divočina. Pritom kúsok odtiaľto sú rodinné domy. No. Dno tohto potoku Veperec je na tomto mieste bahnité a piesčité. A keď tu boli urobené nejaké úpravy, tak stále žije veľká populácia korytok riečných, ale ešte sú to aj škľapky. Asi predpokladám teda, že toto je škľapka riečna. Od korytka riečného sa odlišuje svojou veľkosťou a tvarom lastúry, ale aj samozrejme škľapka má tenkostennú lastúru. Keby som na ňu silnejšie zatlačil, tak ju možno aj zlomím. Korytko riečne naproti škľapky dorastá, alebo teda je menšie a má hrubostennú lastúru, ktorú držia pokope dva páry silných zubov. To sa ale nedá ukázať, lebo to by sme museli mať lastúriku. Čiže asi takto veľkostne. Naľavo je škľapka, napravo je korýtko riečne. Škľapka a korýtko. Tieto korýtka riečne, ich schránka, takisto ako schránka škľapky, sa skladá z dvoch lastúr, pravej a ľavej, ktoré držia pokope. A tu vo vrcholovej časti taká koža, taký väz. Tu to isté aj. Tu je veľmi zlé svetlo, pozerám. Aj u škrabiek. Škrabky na rozdiel od korýtok nie sú chránené zákonom a korýtka sú. Ich spoločenská hodnota jedného korýtka je 140 €. A to najmä preto, že väčšina populácií v našich potokoch a riekach korýtok za posledných 50 rokov vydochla. Samozrejme, sme to zapričinili z väčšej časti my ľudia. Preto sa korýtka riečne začali chrániť. Dobre, na tomto potoku Veperec, na tomto mieste priamo v dedine Hokovce pri Dudinciach je korýtok, odhadujem niekoľko tisíc. Tu dookola mňa v tomto bahne a vode a v piesku sú ich stovky iba na tomto mieste. Samozrejme je zmútená voda, ale aj tu predo mnou je minimálne zo 20. Ja sa nebudem s nimi teraz hrať a zbytočne ich vyťahovať z ich prirodzeného prostredia. Takže toto je škľapka riečna, podľa mňa, teda myslím si. Ja nie som odborník na lastúrniky. A mohla by tu byť aj škľapka rybničná ináč, ale a ešte aj jedna invázna, ale to už nechcem rozpitvávať. A toto je korýtko riečne. Rozdiel medzi škľapkou ináč a korýtkom je ešte aj v tom, že korýtka sa môžu dožiť na našom území aj 15 či 18 rokov, čo je dosť teda na takéto zviera.
A v severných krajinách Európy, na severe, kde je chladnejšie, sa dožívajú korytka že vraj až 75 rokov. Čiže ako my ľudia. Škľapka, ktorá mi práve spadla do vody, naproti korytka, sa dožíva iba 5-6 rokov, čiže žije kratšie a o to rýchlejšie teda aj rastie ako korytko, kde má väčšie prívazky. A to v závislosti samozrejme od úživnosti daného vodného prostredia. To platí aj o korytkách riečnych. Asi už nenájdem a tá voda je studená, takže smola. Takže si pozráme iba korytko riečne. Korytko riečne zo spodu, z boku, zo zadu, z vrchu. Ako som povedal, táto koža, alebo ako to nazvať, väz, ktorý sa volá po latinsky ligamen, alebo vedecky. A čo je najstaršia vlastne, proste, čo sa prvé vyvíja z vajíčka, keď sa vyvíja už juvenilné, teda mladé štádium korytka, ale to nejdem sem splietať. Podstatné je, že som v dedine Hokovce na potoku Veperec a je tu veľa korytok riečných proste. Toto video je robené aj preto, že aby som mal nejaký dôkaz toho, že vlastne sú tu momentálne korytka. Robil som aj nejaké fotky. Je to tu dosť nebezpečné, dá sa povedať, pretože sú to aj také hlbšie úseky, možno vyše metra, takže sa to musí obchádzať. Toto je škoda, že je mutná voda, ale tu sú v bahne korytka alebo v piesku a ich dosť. Toto je korytko, vidno dýchacie otvory, príjmacie aj vylučovacie. Sú dobre zamaskované. A tu všade v tomto bahnito piesčitom substráte aj pod listami sú korytka. Zatiaľ teda. Videl som tu aj nejaké ryby. Väčšinou hrúzy. Škvrnitoviny. Ešte tu by sa mohli byť také viditeľnejšie, ale to je také bahno. Takže je to dosť problém sa tu pohybovať. Takže týmto pohľadom sa rozlúčime. Je 27. septembra mimochodom 2016.